OK, prime time, ten hlavný čas pre túto pizzeru Italiana na Bukureskej začína po 10. Hej, lebo po 10. všetky tie reštaurácie sú poväčšinou zavreté. Ľudia pozerajú nejakú telku, sú ešte hladní a objednávajú cez to bistro Volt a kade, čokoľvek. A toto ide ako prvé na ranu, lebo je to v starom meste. Čiže po 10. je hlavný čas. Teraz je pol 12. Ja točím od 11. do 12. Toto je o pol 12. v noci, čo vidíte teraz. Týždeň potom, ako tu bola osobná hygiena v stredu, tak tu pred týždňom tu boli prevádzkár, ako som to už spomínal, veľkoryso povedal, jasné, tú ventiláciu vieme stlmiť o 2/3 na tretinu. Tam nie je problém, stačilo povedať, ako tá hygiena odišla, už som to spomínal v inom videu, tá ventilácia hučí ako v leteckých opravovniach celý deň, celú noc do 10. keď niekoho notifikujem, že teda aspoň nočný kľud prebehol, že ľudia spia. Čiže toto je o pol noci, 11:31, aby som bol presný. Ten majiteľ tej pizzerie mi volal v piatok, že teda odchádzajú, že sa ešte len pozrie, aká je tam výpovedná lehota. A teda, ja že si to premyslím, som mu povedal, v pondelok som mu napísal, že teda vzhľadom na to, ako mi niekto poškodzuje motorku a vandalizuje motorku a poškodzuje majetok a na tento hluk polnočný, nech mi dá vedieť, čiže ako sa idú teda zariadiť, čo idú robiť, aby som sa aj ja vedel zariadiť. A to mi tak ľahko arrogantne odpísal, že čo si to dovolujem, niečo urýchlovať, ale proste my tu nejdeme tolerovať ešte nejaký mesiac toto polnočné tango, čo tu je, však to nie je možné. Rozumiete, mesto v tom problém do polnoci nevidel, hygiena stále mi neposlala po 5. podnete žiadnu odpoveď, po týždni, čo videli tú ventiláciu a všetky tie videá, ak to vôbec niekto od nich pozeral. Stále nemám od nich správu, že či je toto v poriadku. Ja už, ak aj budú mať výpovednú lehotu po 10. to takto večer nemôže fungovať. Nech fungujú do 10. potom nech je nočný kľud, nech to zavrú a nech dajú výpovednú lehotu a nech idú odtiaľto preč. V obytnej zóne, v jednosmernej ulici, takýto výdaj po 10. hodine nočnej, v čase nočného kľudu, neexistuje, to proste neexistuje. To je ako krčma, ktorá vyprodukuje opilcov, ktorí vyjdú pred krčmou, keď sa zavrie a ulákajú. Čiže zodpovedný za ten krik, presku a bordelu je teda tak krčma, nie opilec ako taký, lebo ich obhajoba je, že oni s tými autami nemajú nič, že my máme kontaktovať Bolt. Ja mám kontaktovať Bolt a požiadať ich, aby netrieskali ich šoféry dverami. Je toto možné? Toto aj vicestarosta Ilež navrhoval, že oni ako mesto úradne oslovia tieto spoločnosti a navrhnú im to. To je neuverenie. Keby pred Ilešom toto bolo, do týždňa je po probléme. On býva niekde pod Horským parkom, v lese, pomaly, hneď tá bytovka, pri Horskom parku, keby mu tam tak vrčali auto do polnoci. Do druhej, keďže oni teraz končia o polnoci, lebo ja to riešim už skoro 2 mesiace. Ale to bolo do 2 ráno. Ešte potom, aj keď som to riešil, tak ešte 3 týždne potom fungovala do 1 tá pizzeria do 12:45, 12:50. Proste keďže to neriešim, toto funguje do 2 stále. Toto nie je pravda. Rozumiete? Čiže takto do polnoci. A ja mám byť ešte na tú veľkorysú ponuku toho majiteľa, že teda on sa pozrie na tú výpovednú lehotu a predpokladá, že 1. septembra si odíde. Mám byť vďačný. A toto tu ideme mať toto tu máme ešte tolerovať. Mesiac a 10 dní. Ja aspoň polovicu leta, nech tu máme normálnu vidu, byť teplá, tuto okna musia byť otvorené, ľudia musia vetrať, to nie je možné. Čiže to je neuverenie. Staré mesto nevidelo problém, schválilo im to do 12. vraj, majú otvárať sa do 12. Až sa vám rozum zastaví.
A to, neviem, či som to už predtým niekde spomenul, ale ako bola tá hygiena takto pred týždňom v stredu, ešte ten jeden z tých prevádzkarov mi vynadal do takých vulgarizmov, že to sa nedá ani reprodukovať, ani to nedá robiť v tomto videu. Ako ma počastoval, akými nadávkami. O jednej na obed, hej, pred 3 ženami. Čiže my tu žijeme, ja zastupujem ďalších ešte 2 tých susedov. Hovorím, a to som si nedal robotu, že by som vyklopkával dvere po dverách, lebo tá Holeková podľa mňa teraz to všetko bypassujú, tú dopravu a nejak inštruujú, aby viac parkovali na Holekovej. To je hneď doprava. Čiže ešte kebyže obehnem tých susedov z Holekovej, tak tých ľudí je ďaleko viac, čo im to musí vadiť. Čiže my tu žijeme, my toto znášame a ešte dostaneme, a ešte mňa očastuje takými nadávkami, že ja neviem, či som toto zažil za tých 50 rokov, čo žijem, že mi niekto takto sprosto vynadal. A ja neviem, rozumiete tomu?